Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšej časti z videosérie venovanej snežným frézam. V dnešnej časti sa budeme venovať uzatváraciemu palivovému ventilu, jeho funkcii a prečo je veľmi dôležité ho používať. Používatelia väčšinou podceňujú jeho používanie, pretože pri niektorej záhradnej technike, ako sú napríklad malé kosačky, tie ho väčšinou nemajú ani nainštalovaný. Ale je extrémne dôležitý nielen pri bežnom skladovaní, ale hlavne pri preprave vašej snežnej frézy a podobnej techniky. Najprv vám ukážem, kde sa nachádza na tomto konkrétnom modeli snežnej frézy. Nachádza sa tu. Pri detailnom pohľade vidíme, že teraz je uzatvárací ventil paliva v tejto polohe. Vidíme, že ikonka je tam preškrtnutá, to znamená, že prívod paliva je uzatvorený. V tejto polohe snežnú frézu skladujeme a takisto ju prepravujeme, keď je uzatvárací ventil paliva v tejto polohe. V prípade, že ideme snežnú frézu naštartovať, ventil dáme do tejto polohy a uvoľnili sme vlastne benzín, ktorý je v nádrži a ten postupne steká do karburátora. Po ukončení práce ventil opäť posunieme do tejto polohy. Princíp fungovania si vysvetlíme na podobnom uzatváracom ventile paliva. Môžete vidieť, tu je kovový, nie je plastový ako na snežnej fréze. A tento karburátor nie je síce zo snežnej frézy, ale je z jedného z motorov zo záhradných kosačiek. Tu môžete vidieť palivový filter. V prípade snežných fréz je väčšinou palivový filter vnútri v nádrži. A funguje to takto, že teraz vidíte, že tento uzatvárací ventil paliva je v pozícii off. Takže benzín prúdiaci z nádrže cez filter sa vám zastaví tu. A samospád a tlak benzínu v nádrži a jeho množstva nevytvára dodatočný tlak na karburátor. V prípade, že ho pred štartom zapnete do polohy on, tak benzín automaticky začína stekať až do karburátora. Keď je motor naštartovaný, tak steká stále. Keď motor zastaví, tak vám ukážem, ako plavák cez ihlu, ktorá je v karburátore, zastaví prívod benzínu. A prečo je dôležité po ukončení práce alebo pri preprave zatvárať tento uzatvárací ventil paliva? No preto, že keď je v nádrži príliš veľké množstvo benzínu, tak ten samospad a ten tlak vytvára dlhodobý tlak na ihlu, ktorá uzatvára prívod paliva do karburátora. Tiesnenie môže sa uvoľniť a potom benzín z nádrže steká do karburátora, kde sa kumuluje a okolo krúžkov piestu sa môže dostať až do oleja, bez toho, aby ste si to uvedomili. Detailne si ukážeme, ako funguje plavák a ihla v karburátore, ktoré uzatvárajú prívod benzínu z nádrže v prípade, že palivový kohút alebo uzatvárací palivový ventil zostane pri skladovaní alebo pri preprave otvorený, čo by sa nemalo stávať. Odpojím najprv hadičku. Demontujem skrutku, ktorá drží misku karburátora. V prípade tohto karburátora, ktorý je zo záhradnej kosačky z motora, tak je táto skrutka a v prípade tohto konkrétneho modulu karburátora je aj hlavnou tryskou. Miska vidíte, že je čistá, pretože používam vysokooktanový benzín a pridávam do neho aditívum, VIF Super Benzín Additív. A tu môžete vidieť plavák. A tento plavák týmto pohybom otvára alebo uzatvára prívod benzínu z nádrže do karburátora. Čiže tento plavák, keď sa miska, ktorá je tu, naplní, tak plavák vstupne do tejto polohy a ihla, ktorá je pripojená k plaváku, uzatvorí v sedle prísun paliva z nádrže. Demontujem plavák, aby som vám ukázal, ako vyzerá ihla. Na plaváku v tomto prípade takto drží táto ihla, takáto ihla a tá dosadá do sedla dovnútra. Konkrétne je tam sedlo pravdepodobne
z nejakej gumovej príže alebo z gumy nejakej. A tento ostrý špic v prípade naplnenia karburátora dosadne a uzatvorí prívod. Toto spojenie nemusí dostatočne tesniť a v takom prípade vám z nádrže samospad a tlak benzínu tlačí na tento spoj. Môže sa to uvoľniť trošku a preteká vám benzín, ktorý následne naplní misku karburátora. A tu z tejto strany je v prípade záhradných kosačiek vzduchový filter. V prípade snežných frés tam vzduchový filter nie je, čiže benzín zvyčajne začne pretekať cez túto komoru dovnútra, do spaľovacej komory nad piest a okolo piestu, okolo krúžkov sa dostane až dovnútra do motora, do oleja, ktorý následne zriedi a tým zníži jeho kvalitatívne vlastnosti a môže to z dlhodobého hľadiska poškodiť motor. To je všetko, čo som vám chcel v dnešnej časti ukázať. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.